Je 17. november. Po takmer 2 mesiacoch som sa konečne dostal opäť k vode a tentokrát som si sadal na lúčky, a to z niekoľkých dôvodov. Za prvé, sú tu ryby, ktoré som chytil v minulosti, a ktorúkoľvek z nich chytím teraz, tak to bude raketa. A pevne verím, že sa mi niektorú z nich podarí chytiť, takže to bol jeden dôvod, prečo som chcel prísť sem. Druhý dôvod, po minulé roky som tu chodil celkom často na lúčky a tento rok mi to nejak nevyšlo a na lúčkach som vôbec nebol, tak vravím si, že aspoň poslednú výpravu tohto roku by som dal tu. Takže sedím na lúčkach. No a tretia vec, samozrejme počítal som s tým, že bude kľud, lebo tá južná strana je všeobecne taká menej navštevovaná, obzvlášť v týchto jesenných mesiacoch. Ale nevyšlo to úplne, máme suseda 2 miesta od nás napravo, ale naľavo nemáme nikoho hoci koľko 100 metrov, takže čakáme, kedy príde prvý kontakt. Došiel som včera, niekedy na obed som vyviezol, do večera som rybu neurobil a ráno som tu povyvážal, zatiaľ je kľud. Poznatok veľký, keď som vyvážal pruty na obed včera, tak som tu nemal ani šupínu, nič, proste sonár bol čistý a večer, keď som pruty stiahoval, tak som si zapol sonár, aby som pozrel, ako to vyzerá. A mraky ryb tam bolo všade, takže verím tomu, že nepotrvá dlho, kým sa dočkáme prvého záveru. Včera ku mne ešte prišiel Luky po obede, ale on chytal len do večera a potom šiel preč. No a dnes došiel Maťo Pogony, takže vo dvoch tu budeme ťahať týždeň, no a veríme, že sa budeme môcť s vami podeliť o nejaké pekné ryby. super! Ale ani nevyzerá byť úplne maličký. Dobrá ryba.
4 dní sme čakali za týmto momentom. Je 20. november, že budeme 20. novembra tu v lejáku a v extrémnom vetre, to sa nám nesnívalo. Na vodu sa ísť nedalo, takže som ho zdolal z brehu a je to moja najväčšia zdolaná ryba z brehu doposiaľ. Ale za týmto momentom sa oplatilo počkať. Ráno som tam nabil smotánu a tu je odmena. Nádhera, čo sme si vytrpeli dneska, to vám porozprávam neskôr, ale toto tu je krása. Preto sme tu prišli, brúško má pekné, veríme tomu, že nebude sám, že ten vietor s nimi pohne a že už konečne začneme chytať rybu. Takže, môj zlatý, ďakujem ti veľmi pekne, no a poďme do ďalších. Chytám zatiaľ len s jedným prútom, ale keď sa to upokojí, tak ešte to pred 9 vyveziem. Okolo 4:00–5:00 by malo prestať fúkať, tak odveziem to tam na pár hodín a hádam do 9:00 ešte niečo pipne. Túto výpravu nás sprevádzajú nové boxy od Mivardy, sú to boxy Hardcore, ktoré sa vyrábajú v 3 prevedeniach. Najväčší box má 66 litrov, stredný box má 36 litrov a malý box má 16 litrov. Všetky boxy sú vybavené vrchnákom, ktorý sa uzatvára na 2 pevné klipy, takže nemôže sa stať, že by vám to sfúklo. Takisto vám tam nevlezú žiadne hlodavce alebo nevojde žiadna vlhkosť, takže môžete tam uložiť rôznu elektroniku. Ja tam mám oblečenie, celú kuchyňu som tam nabalil, takže určite je to tá správna voľba aj do ozaj zlého počasia. Máme štvrtok 21. novembra a veľmi sme doteraz netočili, lebo nebolo čo. A včera už by aj bolo čo, ale podmienky boli extrémne. Od rana nám pršalo, ale akože vážne pršalo, ako v lete. No a do toho prišiel extrémny vietor. A včera Širava robila to, v čom je najlepšia, a to je likvidovanie výbavy. Boli sme v bejsku zalezení v teple, v tom lejaku a Maťo ide vonku a vraví mi, že prevratilo ti bývak. Vyjdem von a tu sme na takom piesočnatom podloží, ako ten piesok je tvrdý, ale keď sa rozmočí, evidentne až taký tvrdý nie. A normálne mi vytrhlo kolíky zo zeme z toho piesku a prevratilo hore nohami bývak. Odopla sa mi podlaha a napršalo mi na všetky veci. Posteľ, spacák, taška s oblečením, s výbavou, kreslo, prsačky plné vody, bláto, tým, že na podlahe proste som mal niečo stopánov, keď som tam chodil a teraz sa to prehodilo na tie veci, no tak to bolo super. Zase Maťovi zobralo trošku čln a vypadol mu podberák z člna, zlomila sa mu ručka na podberáku, takže má dôvod kúpiť si nový podberák. No ale ten vietor trošičku pohol s rybou, lebo sme včera urobili 3 ryby. 3 neuveriteľné 3 ryby. V podstate ja som tu od soboty, Maťo od nedele a do včera sme mali chytené 2 ryby. Jednu takú 5-6 a druhého šupináča takého 7-8. A včera sme urobili 3 ryby, to bolo až neuveriteľné a dokonca 2 sme zdolali z brehu. Maťo svojho šupináča, ten bol taký menší, ale proste rýba, Maťo ešte nemal kontakt, takže úplne sme z toho boli radi. No a ja som si zdolal svoju najväčšiu rybu doteraz z brehu zdolanú, čo bola paráda. Rybka mala krásnych 96 cm a niečo cez 16,5 kg, takže bola to bomba proste, aj zdolavačka parádna. V tých vlnách mali sme zažitok obidvaja, fakt to bolo pekné. No a ako môžete vidieť dneska od soboty sme videli prvýkrát slnko. Keď sme vyšli z bivákov, tak sme zostali takí rozčarovaní, vravíme si, že aj ryba by z toho mohla byť trošku prekvapená, že nevidela denné svetlo, proste týždeň pomaly. No ale zatiaľ je ticho, tak ako predošlé dni. Takže čakáme na nejaký kontakt, či nám niečo pipne, či nepipne, či sa dočkáme niečoho zaujímavého a ak áno, tak sa o to podelíme. A skúšali sme chytať kombinácie rôzne s popkami, bez popiek, na dne, guľu, 2 gule, proste čokoľvek, ale aj rybu vidíš na sonáre, ale jednoducho potravu nepríjma. Máme susedov vedľa seba, chytajú traja, v podstate tiež im jazdí len jedna udica, dá sa povedať. Sice ešte jeden parťak jeho má jednu rybu, ale není to proste žiadne terno, ani takže čo sme čakali, že proste budeme chytať niekoľko ryb denne, tak také nič neprišlo. No a uvidíme, stále nie je koniec výpravy, je štvrtok, máme pred sebou v podstate štvrtok polovicu dňa, je skoro obed a piatok, sobota a v nedeľu pol dňa, no keď sa to dá počítať, tak
Hádam to zlomíme ešte a nejakej peknej ryby sa dočkáme a vy ju v tomto videu uvidíte. Vodničku, včera si nás vytrápil tu s počasím, ale dal si nám, o čo sme ťa prosili, dal si nám krásne rýbky. Buď tak dobrý a dopraj nám nejaké diela, ktoré nám spravia túto výpravu naozaj nezabudnuteľnou. Come dance in my glow. Fireflies in the yard, everything's a work of art. Already got everything we need to dance in the glow. Dobré ránko. Dnes máme piatočok, 22. november. Začalo nám snežiť už v noci a Maťo mal teraz nádhernú jazdu. V kuse mu ťahal, 8 hodín ráno je, takže tam leží ani nie 2 hodiny. Skočil do čelna, stále jazda, takže som veľmi zvedavý, s čím sa vráti. Ale je to jeden nádherný moment. Ráno, keď sme povyvážali prúty, vravel som, že Maťko, ty si čakal za týmto počasím, až teraz sa dočkaš poriadnej ryby a pozri sa tam. Jazda jeden kvet. Takže uvidíme, s čím príde naspäť. Tomino, si videl, kde som bol? Videl, ale nevedel som, čo tam robíš. Čo na to vravíš? Dobre. Áno? Dobre. Body budú. Konečne. Som ani nepokladal z toľkého adrenalínu. To som bol úplne tam. Jasné. Pekne. Chceli sme kapra na snehu, máme kapra na snehu. Mu trčí chvost vonku z podložky. Malá podložka. Môžem to tam zasiť? Môžeš. Yes. To už je bez saku? Áno. Veď som ti to povedal, Maťo. On ti to povedal. Jo. Čo si? Na snehu. Nech sa ti páči. Kamarát, za toto ďakujem len tebe. Pri sambo. Yes. Maťko, tak toto je moment. Jak jeden kvet. Je piatok, 22. november. Sme tu vlastne od nedele, Tomino tu bol od soboty. Ja som doteraz nemal žiadnu rybu, respektíve mal som v stredu jedného malého surfera v tom veľkom vetre. No a už som bol ozaj deprimovaný, že nemám záber. Tomino ma presvedčil, aby som to tam ozaj nechal a vytrval, že ma čaká to správne počasie a kapor na snehu, ale že príde takáto ryba, tak to ma nenápadlo ani vo sne. Poďme si ukázať. Je to moja druhá ryba cez 20 kg zo Širavy. Ja som neskutočne šťastný za to všetko, čo sme si tu prežili, tak ozaj je toto... Ja nemám slov.
Naozaj nádherná ryba. Perfektný, ozaj. Ďakujem. Tak tejto rybe som ozaj strašne vďačný za to všetko, čo sme si vytrpeli s Tominom. A dúfam, že ešte nejaké dokonca prídu, takže môžeš ísť. Yes. Podarilo sa nám zdokumentovať ďalšiu rybu, krásnu, ako ste mohli vidieť na snehu. Dúfali sme v nejakú 20 a prišlo to. Som veľmi rád, že sa to Maťovi podarilo po takom čase, lebo fakt ako si to tu odtrpel a bojoval celý čas. No a dnes máme sobotu. Konečne nám nefúka vietor, včera večer prišiel ale extrémny vietor, to asi toto, čo sme mali v stredu, keď som zdolával toho kapra z brehu, tak to bolo slabšie ako to, čo sme tu mali včera večer. Preparkoval som auto, aby som ho postavil pred bývak, že by náhodou som nepočítal nejaké ďalšie škody. Fakt to bolo zaujímavé včera. A dnes je konečne pokoj, nefúka vietor, je zamračené, ale je ticho. Takisto aj na vode je ticho, nemali sme od rána ani piebie, obed. Čakáme na nejaký kontakt, o chvíľku dorazí Luky, ale vravel, že už nebude chytať, že len zoberie pridlačovku a pohádže trošku. A že nás pozrie, dá si kávu s nami a pôjde naspäť domov. No a zajtra balíme do obedu, odchádzame preč. Takže zatiaľ je to taká výprava nie o nejakom veľkom počte rýb, ale pre nás obe zdokumentované sú veľmi cenné, pretože obidve tie ryby so sebou nesú silný príbeh a hlavne každá z nich je výnimočná tou situáciou, v ktorej sme ju zdolali a to pre nás znamená úplne asi najviac, takže sme radi aj za to a pevne veríme, že ešte do zajtra, kým pôjdeme preč, sa nám nejakú rybku podarí pripísať a v tomto videu sa objaví. Každá dokumentovaná ryba tejto výpravy so sebou nesie nejaký príbeh. A táto pecka prišla práve v čase, keď tu prišiel Luky za nami. Na chvíľu, ja neviem, či tu bol, ani pol hodinu tu nebol. A povedal, že prídem, pokecáme, nafotím ti rybu a pôjdem domov. A ďalšia širavská 20 na skopek smotanu. A keďže Luky nechytá, tak som musel zachrániť česť smotany a nabiť ju tam. Pred 2 rokmi som chytil lísca, ktorý bol vyšší ako dlhší. A teraz mám šupinača, ktorý je vyšší ako dlhší. Sílu stále má, strašne je široký. Obrovská hlava, perfektný moment. 23. november, máme ešte pár hodín lovu. No a ráno to bude už len rýchlovka, možno do 10. budeme chytať a zbalíme to. Ale nesmierne sa tešíme, že nám prišlo ešte jedno dielo. Fakt je to nádhera. Strašne sa teším.
Bomba. Chlapci, ďakujem vám, lebo najviac si človek takéto momenty užije v spoločnosti niekoho, kto s vami tú radosť dieľa. Som veľmi rád, že to takto klaplo. Nedeľa 24. november znamená jediné, a to je koniec nášho týždenného boja. Máme za sebou jednu nádhernú výpravu. Každému z nás sa podarilo, každému z nás dvoch sa podarilo chytiť krásnu rybu. A každá jedna ryba, ktorú ste v tomto videu videli, za sebou nesie jeden nádherný príbeh, extrémny. Možno niekedy sa k tomu dostaneme, aby sme sa o tom bavili viacej, ale včera, keď tu bol Luky, tak písal mi správu, že len si príde pre veci. Tak som sa ho pýtal, že či pôjde dole, či len mám vyviezť veci hore. Tak vraví, že prídem dole, pokecáme, nafotím ti rybu a pôjdem domov. To bolo 14:34 a 16:36 som mu posílal video z vody s rybou, ktorú mi potom fotil. To nevymyslíš, proste. To sú momenty, ktoré si so sebou nesieme domov a extrémne sa z toho tešíme. Čo môžem povedať, že smotana dala každému z nás 20 širavskú, aj Lukimu, aj Nike, aj mne. No a keďže Maťo tu mal so mnou premiéru zimnú, tak a tiež mal jednu bombu, tak čo ty na to, ako to tu hodnotíš? Tak výprava nakoniec, aj keď som to už nečakal, dopadla nad očakávania. Síce v úvodzovkách sme urobili 3 krajšie ryby, ale za to, ako povedal Tomáš, každá z nich má svoj príbeh. No a ja sa nebudem povedať, že som si siahol aj na svoje dno. Či už to bol extrémny vietor, extrémna hmla, celkovo to počasie, tak nakoniec sa nám výprava ozaj vydarila. Obidvaja sme si chytili rybu cez 20 kg. No a ja sa môžem len tešiť na ďalšiu výpravu a na ďalšiu našu spoluprácu, takže skvelé. Ja určite som veľmi rád. Ktorá možno prebehne ešte tento rok. Áno, zimy máme málo, áno. Ak to situácia dovolí a všetko prejde tak, ako sme sa rozprávali, tak možno, že ešte do konca roka raz vybehneme. No a v takom prípade sa pokúsime zase niečo od vody zbuchať. Každopádne bolo to o psychickej vytrvalosti celý týždeň a fakt držať to, čo sme si stanovili na začiatku týždňa do poslednej chvíle, lebo ako ste videli, 2 najväčšie ryby sme chytili v piatok a v sobotu, už v podstate po týždni, kedy sme sa nevedeli dostať na poriadnu rybu, takže fakt bomba. Maťo, ďakujem ti veľmi pekne za výpravu. A ja veľmi pekne ďakujem. Bola to pecka. No a tešíme sa na ďalšie naše činnosti. Tak, snáď uvidíte ešte niečo spoločné teda. Ďakujeme vám za sledovanosť, za podporu. Buďte pri vode dobrí a vidíme sa zás. Čau. Petrov zdar.